Ja by som vás chcel všetkých srdečne privítať. Také dôležité, čo ešte treba povedať, že naše divadlo má 5 rokov. Teraz oslavuje 5. výročie a po minulých hrách sme prišli k tomu, že by sme mohli vyskúšať si aj niečo iné, ako ste nás vy doteraz videli. Pre mňa to bola tiež výzva ako režiséra vyskúšať si trošku iný žáner a je to taká slovenská tragikomédia, ktorú dnes uvidíte. Autorkou je Božena Slančíková Timrava. Ja som z Turca, ja poviem Timrava a tunak sa hovorí asi Timrava, som to tak asi očítal. Takže u nás v Martine je to Timrava. Je to 107 rokov starý text, ale napriek tomu je veľmi aktuálny. Je to obraz nás, najmä vy, čo pochádzate z dediny a poznáte tie vzťahy, ako to na dedinách funguje, takže tu na tomto javisku to uvidíte. Takže aj napriek tomu, že ten text je starý, situácie a charaktery, ktoré sa tu na tomto javisku ocitnú, sú aj v dnešnej dobe, žiaľ, miestami. Takže ja vám chcem popriať, aby ste si túto hru užili, chcem popriať všetkým hercom, aby sa vám dobre hralo. Vám všetkým prajem príjemný umelecký zážitok. Ako je hovoril Robko, vedúci nášho divadelného súboru, bude aj prestávka, ktorá bude, myslím, že po hodine. Tak necelé hodinke, na 20 minút. Áno, bude aj prestávka na 15, lepšie 15 minút ako 20. Takže nebojte sa, bude čas aj na vydýchnutie. Takže prajem, aby ste si to všetci užili. Ďakujeme, že ste prišli. Ja som chcel na záver ešte povedať, že na úvod som to zabudol dodať takú vec, že tým, že máme 5. výročie divadla, tak ambícia bola aj to, aby sme sa trošku ako súbor posunuli ďalej. Pretože diváci nás videli v dvoch komédiách, prvá bola divadelná komédia, druhá bola Synači dceru a prišiel taký čas na to vyskúšať si trošku iný štýl humoru, vyskúšať si trošku iný žáner a chcel som hlavne, aby si naši herci zahrali. Pretože nehovorím, že v minulých hrách nemali také veľké príležitosti, ale keďže v hre Synači dceru si zahrali najmä dievčatá, tak chcel som to túto sezónu otočiť, aby si zahrali muži. U mňa bola hlavne taká motivácia to, že vybrať taký titul, ktorý jednak sa bude páčiť, jednak bude z toho prostredia, odkiaľ všetci vychádzame, teraz z tej dediny, ale jednak je to aj preto, aby si každý fakt mohol konečne na tomto javisku, či už tu alebo niekde inde zahrať, pretože pri tých ľahších komédiách ten priestor na to herectvo nie je až taký veľký, to je iba naučiť sa, kde sa dvere otvárajú, kde sa dvere zatvárajú, ale nájsť taký charakter, aby každý si fakt prešiel veľký oblúk a tie charaktery, ktoré sa vlastne tu na tom javisku odohrali, áno, presne to sú tie reakcie, čo sme hovorili. Niekde budú proste možno diváci, že budú nám 2 hodiny ticho v sále a niekde budú diváci, ktorí sa budú strašne smiať. Je to veľmi individuálne, pretože ten humor je až tak niekedy bolestivý, až tak niekedy smutný a niekedy až tak absurdný, že naozaj presne som to aj zozadu videl, ako ste sa tvárili hlavami, že niečo až nie je možné, že sa to reálne môže diať na tom javisku, ale takí sme proste, takí sme ľudia, tak sa k sebe správame a je tu pekne ukázané aj to kresťanstvo v tejto hre, že takí sme proste ľudia. Na jednej strane sa prezentujeme, aký sme veľmi dobrí, aký sme veľmi pomocní, ale keď príde na lámanie chleba, žiaľ Bohu, Slovensko metla ľudstva. Takže veríme, že niekto kto sa v tom uvidí, tak si možno aspoň po tejto hre povie, že môžeme byť k sebe trošku empatickejší a trošku lepší, pretože Slovensko musí byť lepší. Takže ďakujem. Mám jednu dôležitú vec a trošku s tým aj súvisek si tým hovoril, že to je naopak. Že aj to, že sme to mohli nacvičovať, je vďaka nášmu pánovi farárovi, ktorý nás pustil do starého kostola. Takže ďakujem veľmi ešte raz veľmi pekne a pekný zvyšok večera. Ale kľudne si ostaňte, dajte si ešte nápis niečo na jedenie a ideme medzi vás. Ďakujeme. Tak, milý Tino, ja by som sa ťa veľmi rada opýtala, ako hodnotíš túto dnešnú hru, že či to bolo teda zvládnuté z tvojho pohľadu? Bolo to veľmi zvládnuté, ale napriek tomu sa teším na prvú premiéru a druhú premiéru, lebo toto bola predsa len taká generálka verejná, ale musím ich naozaj všetkých pochváliť, že napriek tomu, ako je to ťažká hra, že to zvládli, že obstáli a vydržali až do konca.
A nebolo ti ľúto, že túto hru si len tak sledoval zozadu, nechcelo sa ti hrať s nimi? Nebolo mi to ľúto, pretože v nedeľu hrám ja. Pretože sa alternujem, ale áno, je to také, že keď iba sedím, tak je to také, no, radšej som na tom javisku ako v hľadisku. A bolo náročné zorganizovať takúto tragikomédiu? Bolo náročné, tak je to 17 hercov, ktorých trebalo obsadiť, aby si každý zahral. Do toho samozrejme doľaďovanie všetkých skúšok, takže toto bolo veľmi náročné, takže samozrejme pri menších hrách je to o dosť lepšie, ale akože na jeden dátum a na jeden termín toľko ľudí je pri tejto hre veľmi náročné, takže áno, bolo to náročné a myslím, že to bude náročné pri tých reprízach, ale proste je nás veľa, ale aj napriek tomu verím, že každá repríza bude naplnená všetkými týmito ľuďmi, ktorí sú na tomto javisku a že bude taká dobrá a ak nie lepšia ako dnes.